Zeleninová polievka s dubákmi sušenými. Tak na jej prípravu potrebujeme na 4 porcie. Takých 25 deka pokrájanej mrkvy s petržlenom, jednu malú cibuľu, takých, ja mám sušené dubáčiky, tak takých 10 deka, jedno vajíčko, trošku krupice ešte, také dve lyžičky polievkové pôjdu do toho vajíčka. Potom na dochutenie vegetu, soľ, mleté čierne korenie a trochu masla, na ktorom si teraz hneď opražíme zeleninku, aby sme ho mali takú prevonenú. Teraz keď tá mrkva nám chytá takú peknú farbu, tak si tam dáme tú cibuľku. Medzi tým si scedíme hrybiky, dubáčiky. Ešte si ich premieme. Tie dubáčiky namočené vo vode trošku opečieme, oni chytia takú vôňu. Takú polčajové lyžičky, lebo to je mocná tá paprika. A paprička nám pekne, aby zase nebola horká, sa nám tak opraží a chytí takú farbu, takú červenú. Teraz si tam dáme tú zeleninku. Tam dala tú vodu z toho vývaru, čo sa varili tie zemiaky, tak mám ho aj zahustenú tú polievočku. Ešte prisolím. Dám tam trochu vegety. A mám trochu korenia. Alebo si môžete dať peperónku. Ak máte, že to je v sezóne, máte možnosť, tak si dajte petržlenovú nasekanú vňať do toho na také zvýraznenie chuti alebo pažitku. A teraz som si dala sem rovno to vajíčko a tú krupicu, do ktorej pridám trošku soli, vegety. Pridám tam malú trochu oleja, aby to bolo také, aby to lepšie viazalo s tým žltkom. A teraz to tam dáme všetko. Dala som tam aj pažitku na prilepšenie chuti. Sa to zavarí a polievočka je hotová. Už tam nedáme nič iné.